Toto je Maroško, môj vianočný pomocník a toto je Papi Socks, ktorý určite poznáte. Stojan je v najlepších predajniach po celom Slovensku a nájdete tam nádherné kúsky, ako má napríklad Maroško práve na hlave. A túto čapicu, ak vám vrta hlavou, že kde ste ju videli, tak to bolo na Kevinovi zo Sám doma. A v rukách Maroško drží aj ďalší skvost, ktorý som ja vždy túžila vlastniť a vďaka tomuto Stojanu ja už ho mám. A sú to tieto krásne holubičky, ktoré pamätáš si, komu Kevin dal? Komu? Babke. Babke, ktorá bola bezdomová, takže ak máte niekoho v blízkosti, čo chcete, aby si na vás stále spomenul a je vašim druhým krídlom, tak toto je nádherný darček. Ja som to venovala svojej sestre, svojim najlepším kamarátkam a druhú holubičku má aj môj syn. No a toto všetko nájdete tiež v Stojane Papi Socks. Mimo toho sú tam nádherné teplulinké ponoštičky, sú tam taštičky, do ktorých to môžete vložiť a okrem napríklad aj tejto čiapôčky, ktorú má Maroško, tam nájdete aj tieto úplne geniálne a la gíčové, infantilné, ale krásne, lebo takto sa vám deti nestratia, ani keby ste chceli na tých vianočných trhoch, hej, lebo tam budú vysvecovať jak blázni a podľa toho viete, že ten, čo svíci, ten je môj, toho si beriem. Takže zapamätajte si tento Stojan Papi Socks, ktorý nájdete v najlepších vybraných predajniach po celom Slovensku. Čaute a šťastné a veselé. Dovidenia. Čaute.